Ja asi zvedavá. Aj sa mi hlava zatočila. Nekúš. Fuj. Drju. Beri. Beri. Už ju má zavedenú dosť na galotách. Au! Myslíš, že už počujú ty, ne? To dáš ty, áno? Áno. To sa berí. Beri. Beri. Poď. Nejde. Fuj. Fuj. Beri. Doki mazu na akcion. Aj ty si ma znák, áno. Beri, beri, beri.
Dobre, môžem ísť donútra? Vedy. No, komári začínajú kuchný východ, jaký...